Pomenovanie ktorej plyšovej hračky použije muž ako prezývku pre milovanú ženu? Bodí? Opička. Opička. Nie, nebudem to rozoberať. Dobre? To si len ženy zle vykladajú. My sa len čudujeme. Celé je to o čudovaní a preto si myslíte, že hovoríme o zvieratku, ale nie je to tak. My hovoríme o... A ženy si to potom zle vykladajú a myslíte si, že ich pomenúvame tým zvieratom. To je, že...